Hodne Inžinov! Keď sa má niečo pokaziť, tak sa to aj pokazí. A to poriadne. Inak sa ani nedá lepšie vystihnúť sobotný zápas medzi 10. FK Dubravka a lídrom 5. ligy FC Petržalka Akadémia. Domácim chlapcom z viacerých dôvodov chýbali všetci traja brankári. A keďže FK Dubravka nedisponuje dorastom, do bránky sa postavil tréner domácich Blanár. Keďže sa jednalo o jeho brankársku premiéru už v ukončenej futbalovej kariére, debakel bol zrejmý od začiatku. V 18. minúte už svietilo na svetelnej tabuli skóre 0-3, keď sa v 2. minúte presadil Rybecký, v 5. Rojko a v 18. Valent. Aby sa zase nepovedalo, tréner bránke Dubravky predsa len párkrát svojich zverencov podržal. Tu je príklad. V 32. minúte už ale nárok nemal. Mašunovič sa zavesil do vzduchu, opravil na 0-4. Tréner bránke Dubravky Blanár si však prepísal aj asistenciu pri čestnom úspechu domácich. V 34. minúte znižoval Gašparovič. 1-4. Do polčasového hvizdu sa presadili po druhýkrát stretnutí strelci prvých dvoch gólov, čiže Rojko a Rybecký. Prvý menovaný v 39. minúte, druhý v 41. Polčas tak skončil 1-6 a to ešte ani zďaleka nebol koniec. Po zmene strán načal vlastného brankára aj trénera Vohrálik. Ukážkovým vlastnecom upravil na 1-7. Blanárovi veľmi nepomohla ani vlastná obrana. Nájazd dvajana brankára inak ako gólom ani skončiť nemohol. 1-8. Lídri tabulky z Petržalky, hnaní početným fanklubom, valcovali ďalej. V čase od 72. minúty do 83. nasúkali Dubravčanom ďalšie 4 góly. Strelci z tesnej blízkosti by nedali šancu ani trénovanému brankárovi, nie to ešte trénerovi. Presadili sa dvakrát Hečko a dvakrát Rybecký. V 83. minúte tak už bolo hrozných 1-12. Ojedinelú strelu na Petržalskú svätyňu vysal v 84. minúte Cechmajster, ale dropov zákrok bol 100%. Namiesto zabetonovania sa pred vlastnou 16-kou sa snažili Dubravčania nepochopiteľne hrať s lídrom otvorenú partiu, na čo doplatili v poslednej 5-minútovke ešte dvakrát. Presadili sa Mašulovič a Indrichovič. FK Dubravka tak teda prehrala doma s lídrom tabulky FC Petržalka Akadémia 1-14. Tréner domácich bráne mohol len za pár gólov. Väčšina išla na vrub defenzíve celého mužstva. Ak budú naďalej brániť len dvaja, traja, maximálne štyria hráči, lepšie výsledky sa nedostavia. Zápas sa mi ťažko hodnotil, prehrali sme debakel, taký som ešte tam pomaly za kariéru nedostal v 5. lige. Aj keď tá Petržalka má dobrý mančaft, ale keď tam vybuchli brankári, no, Maťko Mesaroš má zranenú nohu, má nejaký zápal nohe. Peťko Lajda bol zo školy odcestovaný v takom školení alebo nejakom takom z vysokej školy, tak ten nemohol a na poslednú chvíľu ani Miško Boledovič nemohol, mu ochorel, že ona tak vyťukal s ňou doktorovi, tak to vybuchlo, takže som sa postavil ja. Prvýkrát v živote vlastne som odchytal majstrovský zápas a bolo to jednoznačne vidno. Beriem tie góly aj na seba, ale hovorím, je aj marotka, chalani niektorí nemôžu, niektorí neviem, či sa im nechce, alebo či mali nejaký iný program cez víkend, ale musíme už rozmýšľať na ďalšiu sezónu a zahrať nejakých nových hráčov. Dúfam, že ich bude hodne.